It's always been you and me. Long money, no short change. You still hating, poor thing. Middle fingers up, tell you one more thing. Yeah, can't hear me, let me dumb it down. I'm slum by nature from a small town. We told guns by nature, no showing out. Yeah, to get everything I wanted in this lifetime, I had to put my beliefs on the front line. In every song that I sing, it's always been you and me. Tell my baby it'll be another late night. I left work 8 hours after midnight. No breaks, no sleep, and it's always been you and me. Like a raven over the grave, I get lost over the page. I'm in tune with my spirit, doing shrooms, trip for days. 18 with the blacks, in the projects with the raps. White boy with the blacks, from the sticks I cross the tracks. Rock and roll, Rolling Stone, daddy left his pistol home. Loaded up, shooting bottles off the porch to his songs. I was troubled, I was hurt, and it bubbled to the surface. Took it out on writing songs, put that seed up under the dirt. God gave me water, 2 sons and 1 daughter. I prayed and prayed harder, work hard and play harder. I visualize, put thumbtacks over outlines. And when they said I was out my mind, I put more goals in the pipeline. This is my time to get everything I wanted in this lifetime. I had to put my beliefs on the front line. In every song that I sing, it's always been you and me. Tell my baby it'll be another late night. I left work 8 hours after midnight. No breaks, no sleep, and it's always been you and me. It's always been you and me. Tak jsem tady, no. Četik. Dámy a pánové, chlapci a dievčatá. Vítajte na ďalšom streame. Zdraví vás Damian Hero pri No. No, pardon. Trošku porucha. Zdraví vás Damian Hero pri ďalšom streame z GTA 5 Roleplay na serveri Community RP The Lost Prospect Volker alias Pythagor. Dámy a páni, vítajte po 10. krát. Dámy a páni, budem rád, keď ma podporíte pomocou streamu, pomocou donatu, všetko je v popise videa, sociálne siete, hlavne Instagram, sú všetko a server Community RP není dole v popise, lebo mi nezaplatili ani cent, čiže bohužiaľ. A propagujem im zadarmo server, čiže paráda. Tak dámy a páni, rovno ideme na to, rovno sa tu nebudeme handrkovať, ideme. Hory kokos ideme, lebo nám vyhodí. Tak, to už fakt není možné. To už fakt si robia prdel za mňa. Prečo sa mne musia stávať tieto faily stále? Prečo nie? Tak, my môžeme počkať akurát tak na reštart pole. Prečo ja? Prečo furt len ja, more? Ach jo. Ako sa máte četiť naš dneska? Ako to fachčí? Dlho nebol stream, 1 deň. Tak 2 dní, no. Ale viete, ako makať treba, love zarábať a viete, to takedy je náročné. Čiže tak. Ach jo, kým zase napojím na server, to bude 2 roky. Takže môžeme sa porozprávať zatiaľ, čo plánujete cez týždeň. Čo ste dneska robili, alebo a tak.
Ach jo, všetkých vyhodí mňa, ale otraz keď vás vyhodia vo stred na začiatku streamu sa mi to stalo dvakrát dneska, čiže paráda. Chat. Ako dneska mi to ide. Ako nehovorím, že nič. Ach jo. Loading je najhoršia vec na celom tomto RP. Musíte čakať 500 rokov, kým vás napojí na jeden podrbaný server. No, prečo pridali opäť o jeden viac tento shader nejaké, alebo čo to tam dali? No, už ma to na chvíľu bude napájať loading screenos. Dúfam, že to bude čím skôr, lebo dneska si z toho streamu zase nič nebude. Keď ma to takto bude opájať furt. Dobre, už sa napájam. Oh, jo. Zatiaľ si vybavím niečo na mobile, lebo mám nejaké problémy tu v mobile, musím si ich poriešiť, software nejaké. Víte, jak to je. No, mohlo by ma to ako dať do chatu, dobre, dík. Viem, že by som mohol dávať aj nejakú hudbu do pozadia, ale no... Neviem, čo tam dať. Neviem, čo sa tak hodí na túto tematiku, nejaké motorkárske pesničky. No, už to bude za pár minút. Konečne, chápem. 100 rokoch, ty kokos. Ach jo, ešte na skripty musím počkať a tak, more 500 rokov, ty kokos. Dúfam, že dneska budú aj viacerí nejaké akcie, alebo len tak dať čo nič nerobiť, tak to je celkom na hovno. A byť na dielni stále. Aj to tu nie sa ešte dá. Vidíš. Konečne môžu vstúpiť do hry. Sa ešte pripojím na vysielačku a hneď vám zapnem obraz, len 200 rokov sa to načítala. No. Dobre, čas 19:21 a sedí to. Super, tak
Dobre, toto spravili fajn. Celkom. Dobre. Tak. Jo, čau, Niko, čau. Ako celkom. Idem aj ja do stepka. Jo, pojeď. Už Pythagorček. Ček. Ček. Treba ísť kde pomôcť. Môžeš uklidniť celú dielnu? A tak. Dobre. Rozumiem. Dobre. Ideme. Dielnu, clubhouse, hajzery, všechno. Jasné. Ach. RP upratovačami veru ide. Niko, jak pôjdeš do toho stepka, tak si vypni jobu. Osazuješ zbytečne územie od maju. A mňa, viete čo ma sere ináč na tomto novom community update? Toto. Vpravo. Niko, čau. Pet. Tak, poberem to. Mi dáva e-mail do umývadla a napúšťa ho a mieša čistiace prostriedky, ne? Prostriedky na podlahu. A je tak 15. Dáme 15. Taký starý štýl toho RPčka sa mi páči, tento štýl. Po 10 ideme dole, miešam, pomiešam. Dobre, máme pomiešané. Pomenu, všetko je zmiešané. OK. Dobre, ideme najprv podlahu od začiatku až po konec. Čiže podlahu, potom ideme záchody a bar, samozrejme. Lomeno mi... Ja som si to vedro nezobral, samozrejme, ako vždycky. Takže... Lomeno mi bere vedro a mop. Lomeno je mop. Tak. Ideme. Musíme to erpiť profesionálne. Keď mi napísal, že neerpím profesionálne, no. Mi pokladá vedro, aby nezavádzalo. OK. Tak, dobre. Takže lomeno mi umýva podlahu. Dáme takto, do toho baru je to tak koľko? 25? Tak, dok, 20 až potom mop, dvojka. Tak. Takto. Potom ďalšiu 20 použijeme, dám na konec. Tak ešte to konec. Až takto. Je to tak. Vybavené a ideme. A teraz dáme 2, tak 30, lebo toto je trošku dlhšie, no poďme. Sem. To je dosť na hovno pozerať sa na RPčko, kde upratuješ. Ale aj to RPčko dáva nejaké výhody, no. Akože nevýhody, ale niečo prináša do toho RP sveta, že tu nikto pomaly tak nerobí, jak ja. Tak to poctivo.
Zapni si jobu. To ja, či ne. Tak. Takto okolo stola tam nebude. Idem na klub. Tak, tu máme ešte takých 15. Tak, Do pičova. 15. Tak to ešte. Bacha na toho místního, bacha. Objedeme místního. Sa to zaseklo, pekne. Tak. Podlaha je čistá a voňavá. Tak. Dobre, kýbel ideme vyliať. Kýbel. Tak to vylejeme takde. Lomeno mi vylieva špinavú vodu. Balenko. Takže toto máme, ideme teraz na hajzle, lebo to je najdlhšie RPčko na tomto. Sú síce dve, ale no. Mi bere... Počkaj, tu ešte taká vec, že handra. Poveseno mi bere handru a Já jsem to nevřekl, že? To je čistiace prostriedky. Takže budeme odbočovat, ale tak. Dok 5. Na křižovatce se dáme doleva. Dobre. Enko a ideme. Meno mi bere A pak na Clubhouse. A doleva. čistiace prostriedky a umýva hajzel number 1 číslo 1. No, tak dáme na 25, meno je clean. Kto tu je? Tak co? Umývam. Ale musím si dát masku. To nejde. Tam som ešte neumýval, ja teraz tento dokončujem. Okay. Dobre, počkajte. Dobre, idem na druhý. Teraz to bude try. Topi! Jau! Dobre, idem na to. To je sasran, teraz som to tam ujal. Umýva poriadne hajzel. Tak to dám. Jsem se vychcel. No jo, žiju tady. Vrník. Ty bastard, to je zasran. Zaujímavé. Aj, tak môžem ešte raz asi aj podlahu utrieť. Nevadí, to nevadí. Je čo? Nevidím mu. Dobre, snad už to bude čisté. Keď teraz mi povie, že ne, tak ja sa zabijem. Yes! No. Ah,
Kvízej. Jasné. Čiže už to... No. Vypadá to tak, že dneska máme. Uvidíme teraz, či nám toto príjme. Bank. Materiál. Yes! Išlo mi to. Lomeno mi drhne aj podlahu. Poriadne ručné. Ok. 20. Jak to pada strašne masireta, ale mi to... Spekt. Umím motorky. Spekt. Áno. Pivo načepuj. Áno, idem. Umiem motorky a hned som tam. Ne, pivo, teď nám dvou. Dobre, dobre, idem. Nebo se spíš koho více bojíš. Koho se více bojím? Z obidvoch sa bojím. Koho sa více bojím? Dva, Baví ty. ma. Dík. Či sa? A ja to... Říkal jsem nám obou, ne? Však som... Ja však som dal obom! Nedal si mi ani hovno. Jo, dal. Dobre. Dal mi. Idem ešte umyť dielnu a popratať. Ty vole, by som im dal. Ujeme, a už vedro bereme my. Bere vedro a mop a čistiace prostriedky. Počkaj, to nájdem si to tu. Tak 5:20, no. Čo ste dneska robili? Ináč, taká otázka. Rok. Tak, desinka, ideme, miešame. Miešame. A šťup. Máme to. Tak ideme. My bere vedro a mopik.
teda celú dielňu. Prvýkrát, čo som sa trafil. Nope. A dáme 30. Je to. Ne! Ne! Mývaj. Kľudne potom aj klipujte, keď chcete. Dobre. Praj. Ne. Iba celú dielňu poriadne. Poriadne. Nedá sa to za 35? Alebo 40? 40. Ne. 30 najviac. 30. No neviem, čo dneska bude. Dáme to tak do 10. a to môžeme ukončiť. Neviem, podľa toho, aká bude akcia. Keď nebude akcií, tak čo tu mám streamovať, viete ako. Zajtra by som chcel hodiť ešte stream. OK, máme to. Tak. To je jedno, či tam je nejaké páže. Tak ešte raz. Ja to nebudem odrbávať, ja počkám na to áno, ako. Nech to RPčko je aspoň kúsok zaujímavé. Ale pochybujem. Posledných 10, snáď to vyjde. Teraz, lebo už keď to teraz nevyjde, tak ja akože neviem. Soutne. Tak, prosím. To mi robí náschod táto hra. Už keď tá dá tretíkrát ne, tak to už neviem potom. Sam spiju. No, ešte to dokončím až takto. Yes! Tak. Mám ho v ruke ešte. Hajzle, ešte idem, neboj sa ty nič. Hajzle v bare mám ešte tento jeden a vybavené. Aj poglada. Mop. Mopik. Mop. Tam. Tak, veľmi ešte to vedro zobrať. To tiež nezabudám, neboj sa nič. Ináč vítaj na streame, som ťa nepozdravil, čau.
Meno mi bere vedro so špinavou vodou. Tam 3. Vymieva špinavú vodu. Vybavené? Tam tak stojíš, vieš behať. Ešte idem hajzlom, idem behať. Tak si ešte umie hajzlu a pak behať. Dobre. No, nie som ako sám prospekt, len ako teraz in-game, áno. Tak nie je tam len nomad, však ten čo rozprával, že teraz čo rozprával bol road kapitán a tam mi zdá, že ten je seržant, ale nevidel som presne na šivečku, čiže neviem ti povedať. Hajzel. Umýva poriadne hajzel a lomeno dog 15. Takže nie som ako teraz in-game sám s členov. Ako lomeno mi. Sumite je umytý poriadne. Prosím. Áno, yes. Ešte. Umytý poriadne. Meno try. Áno, dneska mi to áno 3-krát áno postupujem. Odklada Andru. Dobre, idem behať. Behatík. Odložím si vestu. Meno mi odklada vestu. Ale kurník. Idem na to. Poď sa celé. Vydrž, aspoň budeme mať. Aspoň budeme mať trošku vydržať, chat.
Pome chat. Máme dneska plnú výdrž. Výdrž to musím dohnať. Neprišli snad k nám. Išli preč členovia. Čo sa stalo? Však ostatní, čo sa im nechce prospektovi nejakému. Jeden je tu prospekt a nechce sa mu nic. Fuj, ty kokos. Aspoň tu výdrž vytrénujeme. A neviem, to kruho neviem, či sa dá zrušiť. Ja absolútne neviem, čo s tým kruhom mám robiť. Snažím sa. Ty kokos, chat, to je taká vec, že bejat. Čo už? Snažím sa. Čo sa robí? Nechcem výjsť von, more. To crashlo proste. Je crashla aplikácia. A to, že mám 150-702 telo, tá polovica z nich ani nemá, nie im tu. Viac ako polovica. Trénujeme výdrž, poďme. Čakaj, ja sa robíte klik, omeno klik. Ne. Omeno gym. Ne,
Musím ísť na gym, aby som mohol robiť toto gym. Taká motorka tu je. Kto je? Je tu niekto z vás na tej motorke, alebo je to nejaká motorka pred dielňou? Jaká? Taký jak red bike, čierny, ale trošku vylepšený. To nejsme my. No tak ho pusť a zeptej si, co chce. Jasné. Vidíš vestu nejakú? Koženú bundu má, čiernu. Nevidím žiadny znak ani Tak ho nič. pustím. Nazdar. Zdravím. Ako ti pomôžem? Já jsem domluvený na 8, že mám být u vás na dílně. Domluvený na 8, hej. Dobre, Mhm. čakaj. Že vraj je dohodnutý, že na 8 má prísť na dielňu. To je... Neviem, ešte zistujem. S kým si dohodnutý? S prezidentem nebo s Enforcerem, co tam byl včera. Řekni, že jsem Gabriel. Já se budu vědět třeba. Nejaký Gabriel sa mi predstavil. Toto je Spekt, alebo... Povedal mi, že je dohodnutý na 8, že sa dohodol buď s prezidentom alebo s Enforcerom. No, tak nech počka na nás. Dobre, poviem. Čo ti jebe? Pekne. Máš počkať na nich, hneď sú tu. Jo, jo. Dobre. Tyko. To co je? Že další spekt. Zaujímavý peček. OK.
Gabriel. Pekne. Dneska to bude ešte zaujímavé. Pex, Áno. Pex, co si udělal s mašinama? Jaký mám... S našima. No ja som nič s nimi nerobil. Ty mi budeš kecat, nebo co? Otoč se ke mně, Jau. když se s tebou mluví. Když se s tebou baví. Od kapitán. Jo! Píči, nebudeš mi volat. Co si udělal s těma mašinama? Ja som tu doteraz behal bolitu. A pozeral som aj na bránu, nikto sem neprišiel, čiže ja som nič s nimi neurobil. Tak asi ste si ich zaparkovali, keď ste išli autom. Jau! No, Dobre, bež ďalej. dobre. No a už len tak ľahko nedostaneš. Jau. Jo. Osem hodín máme práve. Sa Gabo dostane skôr na vestu ako ja. Koľko mám vydrž? Len tak zo srandy si kúknem. Toto je... Ne. Akcion animácie. Nechcem, chcem toto. Toto som fakt ako retard. To neviem, kde to je všetko. Skill. Vydrž. 36. Máme tak 50 dneska.
Vydrž. Už pomeň aspoň na tú 50. Dáme kus pauzu. Aj pán, toto sa potrebuje vydýchať, postava. Čiže tak. Pokračujeme chat. Ešte vyčistím. Počkajte, čo tam kúknem na Discord, čo sa stalo, na čo? Stalo, len asi sa... Tak, pneme si cel. A jedem. Niečo, idem spať. Musím ísť. Čauko. Mne sa čo? Dobrú noc. Dobre. Niko čekal. Mne sa čo? Co sa tam robí? Funguje normálne taxík? Si kokos. Konečne dali RPčko, ktoré to vynájde. Konečne vynašli RPčko, ktoré tu ešte nebolo. Taxikár. A asi to... akurát. Si to krešlo. Super. A ono to... Aj, krešlo to. Keď ne... Super! Aj, to nemyslia vážne to. Teraz zase sa stalo. Urve ma z nich, urve ma. Ja sa asi zabiju. Zabijem sa asi. Mám malé vlasy. Čo už? Čo už? Čo už, nevadí. Nevadí.
Môžem sa napájať zase do... Akože mohol by som zrušiť tá aplikácia, no. Asi to takto spravím. No, tak sa to má robiť. Seka ten mobil, musím ho nejako vyčistiť. Kašť. Dneska sa mi nechce už. Tak, čet, budem musieť končiť, lebo akože sklamalo ma to, dneska nič moc nebolo. Zajtra bude stream, vám to vynahradím. Bude sranda zajtra. Čiže ďakujem páni, dámy, že ste tu boli. A vidíme sa teda na zajtrajšom streame, teda dám tak okolo 6. zase. Tak sa majte a dobrú noc prajem všetkým. Bye bye.